Ahojte, milí priatelia. Ja, Olga Lazar, som jednou zo spoluzakladateliek spoločnosti Michy. Taktiež som docentkou na katedre anestéziológie a viac ako 25 rokov učím mladých odborníkov v nemocnici Emory v USA, mesto Atlanta. Všimli ste si, že s vekom je energie menej a regenerácia trvá dlhšie? Vrásky, únava, nedostatok zdrojov. A to aj pri zdravom životnom štýle. Príčina je hlbšia, než sa zdá. Po 30 rokoch klesá v tele hladina ENID. Po 40 rokoch sa jeho hladina môže znižovať o 50%. Menej NID, rýchlejšie starnutie. Prečo? Pretože NID je hlavná batéria našich buniek. Toto je koenzym, ktorý sa nachádza v každej bunke a podieľa sa na výrobe energie v mitochondriách. Bez neho bunky jednoducho nemôžu efektívne pracovať. Práve NID je zodpovedný za energiu a mladosť. ENID tiež aktivuje sirtuíny, proteíny, ktoré sú zodpovedné za obnovu DNA a procesy dlhého života. A tu je dôležité, nie všetky doplnky fungujú rovnako. V našom produkte sa používa nikotinamid ribozid. Toto je jedna z najmodernejších a najpreskúmavanejších fóriem, ktorá skutočne zvyšuje úroveň ENID v bunkách. Pracuje rýchlejšie a hlbšie ako bežný vitamín B3. Práve takéto formy sa používajú v prémiovom segmente anti-age riešení. Toto nie je masovo predávaný doplnok. Je to produkt pre tých, ktorí chcú pracovať na príčinách starnutia na bunkovej úrovni. Ale tu je ešte viac. Formula je posilnená kolagénom a hyaluronovou kyselinou pre pleť, s vitamínmi C a E na ochranu buniek a so zinkom a selénom pre imunitu. Na trhu prakticky neexistujú produkty, ktoré kombinujú zvýšenie ENID a komplexnú anti-age podporu v jednej formule. Tu je to spojené. Presne preto je tento produkt exkluzívnym riešením, ktoré súčasne rieši dve úlohy: vnútorný zdroj a vonkajší vzhľad. Teda ide o komplexné prémiové riešenie pre energiu, mladosť a obnovu zvnútra. Ak máte 30 plus a chcete spomaliť starnutie, toto je nevyhnutnosť. Ak máte 40 plus a už cítite únavu a zmeny vo vzhľade, toto je podpora. Ak máte 50 plus, toto je súčasť systémového anti-age prístupu. A najmä, ak máte pocit, že vám chýba energia. Ako užívať? 1 kapsula ráno pred jedlom. Kurs minimálne 2-3 mesiace, lepšie 3-6. Otázka energie sa rieši systémovo. Odporúčam užívať anti-aging ENID Plus formula s komplexom ochrany buniek. Spoločne fungujú efektívnejšie. Biohacking z Michy, dostupný pre každého.